si to zahraňme. Mojou úlohou je byť s tebou a pomôcť ti, aby si mohla prežiť svoj pôrod tak, ako ho chceš prežiť. Budeme naozaj rodiť? Ty budeš rodiť. Áno, ale budeme spolu. Než odídem, naozaj by som chcela poznať tvoje očakávania, čo sa týka pôrodu. Chcela by som, aby to celé prebehlo pokojne a jemne. Harmonicky. Áno, áno, áno. Harmonicky. Ako sa tak na vás dívam, viem, že to bude harmonické. Chcela by som mať zatvorené oči. Luisa by ma držala za ruku, aby mi dodala sílu. Samozrejme si pôrod nechcem idealizovať. Nie, nie, my si ho neidealizujeme. Nie, tým, že so mnou zdieľaš svoje očakávania, my si ho vizualizujeme, nie? Neidealizujeme, aby sme sa čo najviac priblížili tvojmu očakávaniu. Som spokojná. Dnes sme sa stretli len prvý raz, ale ja cítim, že mi to veľmi pomáha. A ja som veľmi spokojná. Napokon. Je to moja prvá práca s lesbickým párom.